Obyvateľov Bratislavy sme sa pýtali na ich názor na súčasné parkovanie v Bratislave a či si myslia, že sa po zavedení jednotnej parkovacej politiky bude v meste parkovať lepšie. Niektorí by problém s nedostatkom parkovacích miest riešili úplne inak ako mesto. No, tak sú problémy, tak je to málo, to je jasné. No ja vám to poviem takto, pozrite. Bola kedy bolo také niečo, že keď ste dostali niekde byt, bol taký zákon, a možno, že aj je taký zákon, že tam, keď ste dostali byt, ten developer musel spraviť parkovisko. Pre tých ľudí, čo tam postavil tie byty. Asi je to, asi to funguje, ale ja osobne si myslím, že keď tu niekto býva, tak za to, že dneska už je auto skoro automatická vec, nemá čo platiť za jedno auto, on tu nemá čo platiť. Pri domoch sa nedá zaparkovať niekedy, no. Pokiaľ budem mať zaistené miesto, určite. Treba miesta, parkovacia politika sama o sebe moc tomu nepomôže, pokiaľ nie sú voľné miesta. Aut je veľa. Jednoducho treba tie domy podľa mňa parkovať, ináč sa to nevyrieši určite. Je to fér vtedy, ak sú pripravené možnosti alternatívne na zaparkovanie mimo mesta a adekvátna doprava do centra. Ale ako náhle ja nemám ako sa dostať tým autom, alebo teda akokoľvek do centra a nemám ho ani kde zaparkovať, tak naozaj nechápem tú možnosť, že mám za to platiť ešte viac. Akoby platím ešte za to, že mi mesto neposkytuje ďalšiu inú možnosť. To určite nevyrieši problémy parkovania. Ja som vonku, tam si zaplatíte, ale tu sú také nezmyselné miesta, kde sa musí platiť. Synovia bývajú na podnajme a hovorili, že budú platiť nejaké paušály 600 eur, tak to je blaznostvo. Za čo? Za tieto parkoviska, to je hrúza. Po dvoch dňoch mal celé auto doškrabané. O čom to je? Máš problémy s parkovaním? V meste určite áno, ale bývam v Petržalke, tak tam je to síce takým vtipným spôsobom vyriešené, ale áno. Čo som posledne zachytila, bolo tie parkovacie miesta pre rezidentov a nerezidentov, čož bolo podľa mňa dosť nespravodlivé voči tým, ktorí nemajú trvalý pobyt v Bratislave, pretože často tu dochádzajú práve na autách. A platiť 800 eur ročne je, myslím, dosť veľa za parkovné miesto. Málo miesta je. Pointa je v tom, že vlastne by sme si mali v každej mestskej časti platiť peniaze za to. Myslíte, že je to fajn a hlavne pre Bratislavčanov, že by mali zľavu na to? Určite nie. Platíme dane za auto, stále len platíme. A prečo máme platiť aj za parkovanie ešte? Práve, že vôbec sa o tom nezaujímam, lebo máme či už garáž na Šalviove, alebo tu v Petržalke, takže vôbec ako garážové státe nejak má. A kebyže nemáte garáž, tak by ste bola ochotná platiť? No určite, určite. Keby som mohla mať to miesto zaistené, tak určite. Ale asi by som si zase zaplatila to parkovacie státie. Myslím, že nutné riešenie, pretože bývali sme tu na Pečňanske a tam sa dalo v pohode, akože na tom veľkom parkovisku. No a teraz, keď to zastavili, lebo v Bratislave sa rozmýšľali nad tým, kde budú ľudia bývať, ale kde budú tie autá parkovať, tak nad tým sa nikto nezamýšľa.